Košická rally, v prípade tvojom, je to jazda pravidelnosti, kde tiež musíš dávať veľmi bacha, ale budeš sa aj kochať prírodou? No, není to až také, jak by som povedal, isté, že sa budem kochať prírodou, pretože nám prideľujú priemerné časy, ktoré by sme mali ako urobiť, a nám prideľujú aj priemernú rýchlosť. Na druhej strane, toto auto má len nejakých 38 koní, je to séria, takže hore kopcom sa budem trápiť, no a dole musím zase troška pridať, aby som ten čas dobehol, aby som ten priemer ako získal. Takže možno, že hore kopcom sa budem kochať prírodou, ale dole kopcom určite nie. Kali Senderák spolu s Petrom Baranom. Posledná